Termín vymenovania vlády oznámi prezidentka až potom, keď jej doručia nové meno kandidáta na ministra životného prostredia. Viac v správach. Vítajte. Nový parlament zasadne prvýkrát na budúcu stredu. Prezidentka Zuzana Čaputová zvolala ustanovujúcu schôdzu na 25. októbra a vyhovela tak koalícii. Prezidentka ešte včera odmietla menovať za ministra životného prostredia Rudolfa Huliaka. Predseda SNS na jeho nominácii trvá. V médiách sa ako možná náhrada objavilo meno Tomáša Tarabu. Zvolený poslanec za SNS odmietol potvrdiť, či povedie Enviro Resort. Prezidentka by mala vymenovať Rudolfa Huliaka do funkcie ministra životného prostredia len pod podmienkou, že sa bude pridržiavať zásad slovenskej environmentálnej politiky. Myslí si to bývalý politik a diplomat Peter Weiss. Povedal to v relácii Interview 24. Prioritami rezortu obrany by mali ostať vojenská pomoc Ukrajine, spolupráca v rámci Severoatlantickej aliancie aj dotiahnutie už začatých nákupov. Povedal to poverený minister obrany Martin Sklenár. V novej vláde bude rezort riadiť strana Smer SD. Tá už avizovala koniec dodávok zbraní Ukrajine. Na Slovensku pribúdajú zamestnanci pracujúci na živnosť. Zistil to Najvyšší kontrolný úrad. Podľa neho za uplynulých 10 rokov stúpol počet fiktívnych živnostníkov z 84 000 na takmer 110 000. Aké sú výhody a nevýhody fiktívnej živnosti? Či majú títo ľudia nejaké právne možnosti, ak s týmto typom práce nesúhlasia? A tiež ako sa môžu pripraviť na dôchodok? Pýtať sa budeme v komentároch dňa na Spravodajskej 24. Ruská armáda obnovila útoky pri Avdijivke v Donetskej oblasti. Informoval o tom generálny štáb ukrajinskej armády. Dodáva, od zavedenia náhodných kontrol na hranici so Slovenskom zaevidovala česká polícia vyše 800 cudzincov, ktorí sa chceli dostať do Česka. Vstup odopreli 745 z nich. Skontrolovať situáciu na hranicu prišiel český premiér Petr Fiala. Spoluprácu oboch krajín pri riešení utečeneckej krízy pochválil. Miera evidovanej nezamestnanosti sa v septembri oproti augustu znížila o 0,02 percentuálneho bodu na 5,21%. Informovalo o tom Ústredie práce. Minulý mesiac prišlo do evidencie uchádzačov o zamestnanie vyše 4200 absolventov stredných škôl. Napriek tomu nezamestnanosť mierne klesla. Podľa generálneho riaditeľa Ústredia práce Karola Cimera počet nezamestnaných absolventov stredných škôl dosiahol minulý mesiac najnižšiu septembrovú hodnotu za uplynulých 10 rokov. Ministerstvo spravodlivosti sa ospravedlnilo bývalému ministrovi vnútra a zvolenému poslancovi parlamentu za stranu Smer SD Robertovi Kaliňákovi. V Prešove pokračoval súd v prípade sprenevery peňazí z obecných účtov v Šarišských Michalianoch. Peniaze previedla bývalá účtovníčka, no medzi obžalovanými nie je. Viac než 1 000 000 eur postupne poslala údajnej veštici. Milióny eur z Európskej únie na obnovu Banskej Štiavnice sú v nedohľadne. Pred takmer pol rokom nám ich po ničivom požiari v historickom centre mesta podľa europoslancov prisľúbil Brusel. Slovensko však o ne doteraz nepožiadalo. Dedinou roka sa stala Kysucká obec Korňa. Zaujala jedinečnou polohou s odľahlými osadami. V aktuálnom ročníku súťaže dominovala Žilinský kraj. Do medzinárodného kola porota nominovala aj obec Čičmany. Pre dianie v Izraeli eskalujú nábožensky motivované útoky v západnom svete. V Nemecku za uplynulé 2 týždne zaregistrovali vyše 200 protižidovských násilností. Išlo o nehnuteľnosti, vrátane synagóg, ale aj fyzické útoky. Americký prezident Joe Biden hostí vo Washingtone lídrov Európskej únie Charlesa Michela a Urzulu von der Leyenovú. Hovoriť majú najmä o obchodných sporoch medzi oboma blokmi, aj keď stretnutie zrejme zatieni vojna na Blízkom východe. V USA je náš reportér Štefan Hudec. Števo, Spojené štáty a Európska únia sa snažia vyriešiť spor ešte z Trumpovej éry a rokujú tiež o daňových úľavách, dôležitých aj pre slovenský automobilový priemysel. O čo presne ide? Juh Francúzska zasiahli silné dažde. Nárazový vietor dosahoval až 130 km. V spišskej kapitule sa chystá veľká slávnosť. V katedrále svätého Martina zajtra vysvetia za nového biskupa spišskej diecézy Františka Trstenského. Do úradu ho uvedú so súhlasom pápeža Františka. V Trebišove zmodernizovali priestory autobusovej a železničnej stanice. Kvalita cestovania by sa mala zvýšiť. Pribudli aj nové parkovacie miesta.
Nemocnicu v Liptovskom Mikuláši zdobia fotografie Liptova a Tatier. Oddeleniu neurológie ich venoval pacient. Galéria spríjemní chvíle liečby a zároveň symbolicky pozve do prírody. Po 2 rokoch regulácie parkovania má Trnava 37 parkovacích zón, menej parkovacích miest a nespokojných rezidentov. Petíciu, ktorá žiada zrušenie parkovacej politiky mesta, podpísalo viac ako 25 000 ľudí. Oprava areálu prvého slovenského gymnázia v Revúcej je krátko pred dokončením. V historickej budove vzniká nové kultúrno-kreatívne múzeum Litera. Banskobystrický samosprávny kraj preinvestuje takmer 2,5 milióna eur. Večerný program na jednotke otvorí zábavno-súťažná show Čo ja viem. Vo Famílii na dvojke predstavíme rodinu, pre ktorú je hlavné prežívať každý deň naplno. Pokračuje tiež seriál Láska a vojna v Singapúre. No a pripomínam aj komentáre dňa na Spravodajskej 24. Príjemné sledovanie a dovidenia.